Trápi ťa mliečna intolerancia a hľadáš to správne mlieko? Riešením môže byť čerstvé A2 mlieko od džersejských kravičiek. Džersejské kravičky z nášho malého chovu majú prístup na zelenú pastvu. Nedávame im silové krmivo na podporu dojivosti, pretože hoci viac mlieka znamená viac peňazí, znamená to tiež rýchlejšie vyčerpanie kravičky a zvláštnu pachuť v mlieku. Preto naše kravičky krmíme bez umelých prísad iba lúčnym a lucerkovým senom a šrotom z našich obilnín. Zaručene žiadne GMO. Možno preto by stružke tak ten šrot chutí a vylizuje ho ako my práškový cukor z taniera. Snažíme sa o čo najprirodzenejší chov, čoho dôkazom je aj Big Mateo. Sprevádza naše kravičky a keď vycíti, že sú pripravené, po krátkom dvorení a nežnostiach sa postará o potomstvo tým najprirodzenejším spôsobom, bez umelých hormónov. Naše kravičky nie sú vnímané ako stroje na mlieko, majú svoje mená a priateľský prístup je samozrejmosťou. Tie menšie socializujeme a užijú si aj mojkanie. Vidíte, ako sa to Zare páči? Jednoducho, naše čerstvé A2 mlieko je mlieko od šťastných kravičiek. Príďte sa presvedčiť.